Prosím vás, dá se tu u vás někde zohriať? Nie. Lebo tu sa iba nezohrieva. Tu v našom raji vás teplúčko načisto prestúpi a keď sa do slnkom zaliatých tropických záhrad po uši ponoríte, číra morská voda únavu zmije a chmári rozoženie. Jaj, a telo mnohoraké príjemnosti opáči. Tak to je ten najvonakvejší tropický raj. Od tých, čo milujú Tatry, pre tých, čo milujú Tatry. Objavte aj vy tropický raj uprostred zimy v Tatrách. GoTatry.sk